Ja som nečakal teda, že by som túto vec mohol reinštalovať a mal som pocit, že je tak ukotvená v tom čase a priestore v tom 2001 roku, že vlastne tá vec vznikla pre jedno miesto a v jednom momente. A čím viac sa to vzdialovalo od toho roku, tak už som mal pocit, že nejaká historická kvalita tej veci je ukotvená v tom zlome. Myslenie ľudí sa nepohlo ďalej, alebo chceme, aby sa tu niečo zmenilo, nejaký progres nastal. A veľakrát sa dokonca vraciame ani nie k nejakým hodnotám, ale k nejakým veciam, ktorých sme chceli opustiť. Tak strašne veľa ľudí teraz sa myšlienkovo ako keby vracia do tej minulosti. Tak my sme chceli nejakým spôsobom narušiť to, že poukážeme na to, že tu vytvoríme niečo vedľa Kunsthalle. A samozrejme, že to má aj ten inštitucionálny aspekt. Toto dielo, alebo typ tejto intervencie musí byť veľmi správne nasmerovaný, kde ho použiť. Možno keby sme to spravili o niekoľko ulic ďalej, alebo nebolo by to pri umeleckej inštitúcii, tak by ten zmysel bol úplne iný a stále je to niečo, čo môže byť aj niečo iné ako umenie. Takže hovoríme, že tu je to ako umelecká intervencia, ale zároveň to môže pôsobiť ako déjà vu z minulosti, alebo dokonca aj v zmysle tohto diela, ktoré bolo vo Viedni, tak je to pre mňa taký test, či takáto vec po týchto rokoch ešte znesie nejaký diskurs alebo nejakú takú, či vlastne ten vplyv toho diela môže byť taký, aký som dosiahol v tej dobe. Tak bola to skôr téma tej výstavy, čo ma priviedlo na tú myšlienku. Názov výstavy bol Dosnívané s 3 bodkami. A bola to výstava výberu umelcov z východnej Európy a nejakým spôsobom kurátorka chcela poukázať na to, že už vtedy, že vlastne 10 rokov, tá dekáda po tom páde železnej opony, že sa veľa vecí nezmenilo, alebo že ako keby vytvorili sa nové nejaké animozity vzájomné a tá Viedeň bola strašne ďaleko do 89. mentálne pre nás, aj fyzicky sa tam dostať, ale okolo toho roku 2000-2001 tam fungovali ako keby iné princípy tej vzdialenosti a to boli v tom neakceptovaní vzájomnom, alebo nejakým spôsobom sme tam cestovali, ale cítili sme sa tam nie ako doma. No. Tam bolo strašne dôležité na tom to, že to trvalo 2 mesiace. Tam to bolo ako to zamrznutie v tom čase, bolo podstatné. Takže keby sme to spravili na jeden víkend, tak to nedáva ani zmysel, lebo by to bolo... Ale celý ten čas a všetko ten život plynul vo Viedni, ale tieto Škodovky tam boli vlastne ako keby zamrznuté na 2 mesiace doslova. A aj to je ten potenciál tej veci, lebo my si niekedy začneme všímať veci, ktoré sú vo verejnom priestore, keď ich tam vidíme opakovane ako nezmenené. Alebo niekedy, keď je nejaká veľká zmena, tak si všimne, že sa to zmenilo. Ale keď niečo vidí človek pri prechádzke, že tam niečo zostalo a je to tam týždeň, 2, 3, tak vtedy to začne vzbudzovať otázky. Prečo to tam je, čo sa tu... Už to začne ako nejakým spôsobom vyrušovať. A to ma na tom zaujímalo a práve aj tá zimná sezóna, ten vplyv toho snehu a to ako keby všetko ostatné bolo v pohybe a toto tam zostalo zakonzervované. Pracovalo s tou myšlienkou toho zakonzervovania myslenia ľudí, že niekedy sa nevieme pohnúť ďalej v nejakých rozhodnutiach alebo pomôcť nejakej veci. Uvidíme, ako to bude tu, ale je to v podstate 20 rokov presne teraz.